Dobrý deň, ja som Eva Rísková. V ŠNOP pôsobím ako inštruktorka skupinových cvičení. Okrem toho učím na Fakulte telesnej výchovy a športu. Aquafitness je cvičenie vo vode, ktoré sa vykonáva v zvislej polohe za sprievodu hudby. Význam slova aquafitness je však oveľa hlbší, ako sa môže zdať. Prvú časť slova aqua asi každý pozná, znamená v preklade voda. Fitness je pojem, ktorý by sme vedeli voľne preložiť ako byť fit, teda byť telesne zdatný, zdravý, respektíve mať telesnú kondíciu. Preto pojem aquafitness je cvičenie vo vode na rozvoj celkovej telesnej zdatnosti. V praxi sa aquafitness presadil ako obľúbený nielen v športe pre všetkých, ale aj v rámci tréningovej prípravy špičkových športovcov. Poskytuje vhodný a účinný spôsob tréningu v každom veku. Spoločne môžu vedľa seba cvičiť muž a žena, začiatočníci či pokročilí, jednotlivci rôznej výkonnosti, dokonca je vhodný aj pre neplavcov ako bezpečný variant pohybovej aktivity vo vode. Osobne som túto problematiku riešila v rámci svojej záverečnej diplomovej aj dizertačnej práce a naďalej sa danej problematike venujem ako odborný asistent na Fakulte telesnej výchovy a športu, kde pripravujeme budúcich športových odborníkov. Z poznatkov a skúseností mojej dlhoročnej praxe môžem potvrdiť, že pri dobrej celkovej životospráve a správne zvolenom cvičebnom programe je možné podporiť celkové zdravie a nielen udržať, ale aj zlepšiť celkovú telesnú zdatnosť. Najčastejšie pozitívne väzby, ktoré od pacientov alebo klientov dostávam, sú celkové odreagovanie sa od bežných denných povinností a starostí, zlepšenie spánku, zmiernenie bolesti klbov a celkovo cítia sa po cvičení lepšie. No, na cvičeniach hlavne teda v ŠNOPe sa mi páčia cvičitelia. A mám vybraté hodiny, na ktoré rada chodím ku konkrétnym cvičiteľom. Pre cvičenie vo vode som sa rozhodla z dôvodu, že od 4 rokov som sa závodne venovala plávaniu, preto voda je môj živel, mám to rada a mám nejaké zdravotné problémy, čiže preto potrebujem aj toto cvičenie vo vode kvôli kondícii. Štnom som si vybrala pretože neviem navštevovať stabilne nejaké dané termíny, tu sa dá vybrať hoci ktorého dňa, hoci ktorú nejakú hodinu. Dá sa tu zaparkovať, je to blízko v meste a odporúčala by som určite aj druhým a je to aj o kvalite tých cvičiteľov, s ktorými tu s nami cvičia. Cvičenia v ŠNOP sú vykonávané v pekných priestoroch s plným vybavením. Za veľkú výhodu považujem cvičenie v menších skupinkách, pretože sa dá cvičenie jednoducho našiť na mieru a pristupovať ku klientom osobitnejšie. Ďalej by som vyzdvihla kvalifikovaný a milý personál, vďaka ktorému vás cvičenie bude baviť a budete sa tešiť na každú ďalšiu lekciu. Ak vás táto forma cvičenia zaujala, viac informácií nájdete na našej stránke. Budeme sa na vás tešiť.